bude cirkev prechádzať súžením. Pastor Riley Robertson, D.D., 1909-2007. Lebo vtedy bude veľké súženie, aké nebolo od počiatku sveta až do tohto času, ani nikdy nebude. Matúš 24:21. Vo svojom poslednom posolstve som hovoril o príchode Krista a súde kresťanov. Všimli sme si nasledujúce veci: tento súd sa uskutoční vo vzduchu. Keď sa Ježiš vráti pre svojich svätých, týka sa to len kresťanov, nie nespasených, tento súd súvisí s odmenami, nie so spásou, budeme stáť v tomto súde v našich vzkriesených alebo prekladových telách, výsledkom tohto rozsudku bude udelenie odmien niektorým a utrpenie straty iných. Mali by sme sa snažiť pracovať pre nášho majstra takým spôsobom, aby naše skutky zostali v skúške Kristovej súdnej stolice. Všimnime si, že vytrhnutie svätých nastane skôr, ako začne súženie. Niektorí premileniáni sa snažia povedať, že cirkev prechádza súžením a potom prichádza Kristus. Ak by to tak bolo, potom by jeho príchod nebol náhly a neohlásený. Nebolo by to ako zlodej v noci. Máme vyzerať na príchod Krista a nie na súženie. Jeho príchod pre vykúpených bude predchádzať hroznému času súženia. Neexistuje žiadny dôkaz, že niekto zo spasených zostane, keď príde. Spomeňme si, že Pavol povedal, mŕtvi v Kristovi vstanú prví, a my, ktorí žijeme a zostaneme, budeme spolu s nimi vtrhnutí do oblakov, aby sme sa stretli s Pánom vo vzduchu. Sú ľudia, ktorí veria, že len výnimočne dobrí kresťania vystúpia vo vytrhnutí a že zlí kresťania zostanú na zemi. Toto učenie nenachádzam v Božom slove. Je pravda, že niektorí kresťania sú lepší ako iní. Žijú čistým životom a verne pracujú pre Spasiteľa. Sú aj iní, ktorí robia kompromisy so svetom. Sú ľahostajní k Kristovým prikázaniam, ich životy nie sú účinné v jeho službe. Títo ľudia prídu o svoju odmenu na Kristovej súdnej stolici. Všetci kresťania pôjdu v ústrety Kristovi, keď príde. Potom sa postavia pred súdnu stolicu a budú súdení. Preto nič nesúďte pred časom, kým nepríde Pán, ktorý vyniesie na svetlo skryté veci temnoty a zjaví rady srdc, a vtedy bude mať každý chválu Božiu. 1 Korinťanom 4:5. Nemusíme sa báť súženia, pretože budeme v prítomnosti Pána. V Zjavení 3:10 čítame, pretože si zachovával slovo mojej trpezlivosti, aj ja ťa ochraním od hodiny pokušenia, ktoré príde na celý svet, aby som vyskúšal tých, čo bývajú na zemi. Toto je Kristov prísľub pre nás, že máme byť chránení od hodiny skúšky, veľkého súženia. Všimnite si nasledujúce veci. I Kristov príchod je bezprostredný. Slovo bezprostredný znamená, že sa môže stať kedykoľvek. Je to ako meč visiaci na malej niti. V každom okamihu sa niť môže pretrhnúť a meč spadnúť. Pretože Kristov príchod je bezprostredný, sme nabádaní, aby sme boli v stave neustáleho očakávania jeho príchodu. Obráťme sa na Matúša 24:36-51. Ale o tom dni a hodine nevie nikto, nie, ani anjeli nebeskí, ale iba môj Otec. Ale ako boli dni Noého, tak bude aj príchod Syna človeka. Lebo ako v dňoch pred potopou jedli a pili, sobášili sa a vydávali až do dňa, keď Noé vošiel do korábu, a nevedeli, kým neprišla potopa a všetkých ich nevzala, taký bude aj príchod Syna človeka. Potom budú dvaja na poli, jeden bude obsadený a druhý ponechaný. Dve ženy budú mlieť v mlyne, jeden bude obsadený a druhý ponechaný. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorú hodinu príde váš Pán. Ale vedzte toto, že keby bol dobrý správca domu vedel, na akú stráž príde zlodej, bol by bdel a nebol by dovolil, aby sa jeho dom rozbíjal. Preto buďte pripravení aj vy, lebo v takú hodinu, o ktorej si nemyslíte, príde Syn človeka. Kto je teda verný a múdry sluha, ktorého jeho Pán ustanovil za vládcu nad svojím domom, aby im dával pokrm v pravý čas? Blahoslavený sluha, ktorého jeho Pán, keď príde, nájde takého, ako to robí. Veru, hovorím vám,
že ho ustanoví za vládcu nad všetkým svojím majetkom. Ale ak ten zlý sluha povie vo svojom srdci, môj pán odkladá svoj príchod, a začne byť svojich spolusluhov, jesť a piť s opilcami, pán toho sluhu príde v deň, keď ho nebude očakávať, a v hodinu, o ktorej nevie, a rozsekne ho a určí mu jeho podiel s pokrytcami. Z tejto pasáže sa dozvedáme nasledovné. Deň pánovho príchodu nikto nepozná. Hodina pánovho príchodu nie je známa. Anjeli v nebi nepoznajú ani deň, ani hodinu. Príchod pána bude rovnako neočakávaný ako príchod potopy. Bude to rovnako bez predchádzajúceho znamenia alebo varovania ako príchod zlodeja. Pretože pán prichádza v neočakávaný deň a hodinu, ako je potopa, nabáda učeníkov, aby bdeli. Pretože jeho príchod je bez predchádzajúceho znamenia alebo varovania, ako zlodej hovorí, buď pripravený. Máme bdieť a byť pripravení na tento náhly príchod nášho Spasiteľa, pretože v okamihu budú mŕtvi v Kristovi vzkriesení a živí budú premenení a vynesení do vzduchu. Niektorí ľudia si myslia, že je pritiahnuté za vlasy myslieť na preklad svätých do vzduchu, ale Boh nám dal obraz o tom, čo to znamená. V dňoch pred potopou zisťujeme, že Enoch chodil s Bohom, ale nechodil, lebo Boh si ho vzal. Alebo, ako hovorí Nový zákon, bol preložený ako, nikdy nevidel smrť. Neskôr v Božej knihe máme príbeh o Eliášovi, ktorý bol preložený a odnesený do neba v ohnivom voze. Keďže to bolo vykonané pre Enocha a Eliáša, nie je nemožné, aby Boh urobil to isté pre všetky svoje deti, ktoré budú žiť, keď Ježiš príde. To nás privádza k požehnanej myšlienke. Existuje jedna generácia ľudí, ktorá nikdy neuvidí smrť. Tí, ktorí veria v Krista a sú spasení, budú vynesení do vzduchu, aby sa s ním stretli, keď príde. Aká úžasná vec na očakávanie. Kristus môže prísť každú chvíľu a o chvíľu sme uchvátení, aby sme sa s ním stretli. Očakávajte príchod Krista a počúvajte zvuky, lebo keď príde, ozve sa krík, hlas archaniela a trúba Božia. Áno, bude generácia svätých, ktorí nikdy neokúsia smrť, ale pôjdu do Kristovej prítomnosti. Súženie sa začína, keď je cirkev pohltená a Duch Svätý odstránený zo sveta. Veľké súženie je časom súdu nad svetom, ktorý odmieta Krista. Budeme vyradení a potom padne súd. V dňoch Noema, keď boli Noé a jeho rodina v bezpečí v korábe, prišiel súd potopy a všetkých ich vzal. Keď Lót opustil Sodomu, na mesto pršal oheň a síra. Toto sú obrazy toho, čo sa stane, keď budú svätí odstránení. Rozsudok padne. Keď Ježiš hovoril o dňoch Lóta, povedal: Hovorím vám, v tú noc budú dvaja muži v jednej posteli, jeden sa vezme a druhý zostane. Dve ženy budú brúsiť spolu, jeden sa vezme a druhý nechá. Dvaja muži budú v poli, jeden bude vzatý a druhý ponechaný. Lukáš 17:34-36. V jednej časti zeme bude noc, keď príde Ježiš a vyobrazí si scénu dvoch mužov v jednej posteli. Jeden bol kresťan, druhá nebola. Pred odchodom do dôchodku sa kresťan modlil k Bohu a v noci ho zrazu chytili. Predpokladajme, že ten druhý muž sa vysmieval svojmu priateľovi za modlitbu a zosmiešňoval jeho vieru. Keď sa ranné svetlo rozsvietilo, bol v posteli sám. Hľadal svojho priateľa, ale nenašiel ho keď. Ježiš povedal, dve ženy budú spolu mlieť, jeden bude zajatý a druhý ponechaný, toto je ranná scéna. Ženy melú jedlo na celý deň. Zrazu sa jeden stratí z dohľadu. Druhý zostal. Keď Ježiš príde, na celom svete bude zdesenie a zmätok, keď budú svätí zachytení a nespasení zostanú. Spomeňte si na obchody a obchodné prevádzky, ktorým zostalo len niekoľko na prevádzku podniku. Spomeňte si na dopravné systémy, ktoré sú úplne zviazané kvôli odchodu kresťanských mužov. Môžete jednoducho uvoľniť svoju predstavivosť a stále neprekročiť zmätok, ktorý príde na túto zem. Keď sú svätí dostihnutí, začína sa súženie. Súženie je obdobie neporovnateľného utrpenia,
ktoré príde na svet. Keď bude Duch Svätý odstránený z cesty, potom bude mať svoju cestu neprávosť, potom bude zjavený Antikrist. Pre každého človeka je len jedno bezpečné miesto, a to v Pánovi Ježišovi Kristovi. Verte v Neho ako v Spasiteľa, nasledujte Ho ako Pána a Majstra. Veľa premýšľajte o Jeho opätovnom príchode a podľa toho žite. A každý človek, ktorý má v ňom túto nádej, očisťuje sa, ako je čistý.